Čaute kamoši, takže toto je moje kompletné družstvo. Mám tu kombajny, traktore, prívesy, všetko. Aj hasiči, aj políciu, všetko. No, na dnešnú tému by som si vybral traktor alebo kombajn. Dnes, keďže natáčam druhýkrát, si vyberiem traktor a bude to traktor Massey Ferguson. Toto je traktor Massey Ferguson. Dá sa mu otvoriť kapota a pod ňou vidíte motor. Dajú sa mu otvárať dvere. Akurát v tej kabíne mám šoféra. Z druhej strany tiež má dvere. Dobre. No. Aj zápajka sa mu dá dávať hore aj dole. A vyberieme si ešte druhý stroj. Napíšte mi potom do komentára, aký stroj, teda príves, mám vybrať. A napíšte mi aj do komentára, či mám traktor na budúce vybrať, alebo kombajn. Takže keď natáčam druhýkrát, tak si vyberiem tento postriekovač. Môže byť? Tu ho máme. Dá sa mu otvárať tie krídla, takto sa mu dajú otvárať. Aj z druhej strany je ešte jedno. To musíte vždycky tak pritlačiť, lebo ono to tam tak samé nejde. Počkajte. Takto to vyzerá, keď je to rozložené. No, môže sa to dať aj dolu. Takto. Aj schody sa mu dajú dať dole. Takto. A tady to sa mu vlieva do voda. Tuto dole. A keď toto posuniete, tak to začne už tekať, ale musíte tam dať vodu. Takže. A je tu ešte aj bandaska. Takže môžete aj takto akože tam bojovať. No a ešte jedna vec na tom Massey Fergusonovi, že sa mu dá dať aj ten volant preč. To proste všetkým traktorom. Tak to vyzerá. A uvidíte ho, tuto vzadu bude prišrobovaný. A takto to vyzerá, keď to je spolu. Krásna súprava. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite zanechať like s odberom.